Ahojte milí kamaráti, dovolte mi, aby som vás veľmi srdečne pozvala na výjazdové rokovanie Sit Down Stories, teda na výjazdový Sit Down Stories, tentokrát v Trnave. Konať sa bude v kine Hviezda v rámci festivalu Lumen, na čo sa veľmi teším, a bude sa konať 15. júna. Čo sa týka hostí, hostia sú skvelí ako vždy a absolútne zapadajú do konceptu Sit Down Stories. Tentokrát to bude reholná sestra Marieta Renáta Naďová, ktorá sa stará o ľudí, ktorí boli vysídlení z oblasti na Ukrajine, kde je konflikt. Takže budeme sa s ňou mať veľa o čom rozprávať. A mužský host, šarmantné mužské pokolenie, zastupí herec Noel Cucor, ktorého možno poznáte, ak sledujete napríklad seriál Milenky, ktorý teda ja sledujem, takže sa veľmi na Noela teším a zahra nám Denis Lacho. Takže ak sa vám chce a máte čas 15. júna v kine Hviezda, sa príďte pozrieť na mňa a nie na mňa, ale najmä na mojich skvelých hostí na Sit Down Stories. Lístky nájdete na predpredaj.sk a linky na ne aj na všetkých našich sociálnych sieťach. Budem sa na vás veľmi tešiť a verím, že sa v Trnave vidíme. Nechodím tam často, tak ma tam nenechajte samo.